fotím ľudí na ulici, tak ako ich stretnem, ľudí, ktorí ma zaujímu svojim štýlom, a jedno z mnohých zistení, na ktoré som prišla, popri tomto, ako stretávam ľudí, rozprávam sa s nimi a fotím ich, je, že niektoré veci sú naopak a že človek robí šaty. Prišla som na to tak, že fotky, ktoré som fotila, tak je jedno, čo má človek oblečené na sebe, pokiaľ tam nie je tá osobnosť, tak tá fotka nefunguje. A tak som si povedala, že ako najlepšie dokážem ešte túto moju teóriu, že človek robí šaty rukolapne. A som si tak vymyslela, že najlepšie to ukážeme tak, že rovnaký kúsok odevu dostanú rôzni ľudia a prispôsobia ho úplne svojmu štýlu, urobia s ním čo chcú. Výsledkom tohto nejakého experimentu je taká séria fotografií, ktorá sa volá Jedna košela 13 žien. Princíp bol, že obyčajnú bielu pánsku košelu, základný kus odevu, som poprosila 13 žien, ktoré poznám, ktoré sú pre mňa inšpiratívne. Vybrala som ich, aby si to prispôsobili svojmu štýlu, teda nechala som ich sa s ňou hrať. Výsledkom je 13 fashion portrétov, ktoré vznikli v tejto sérii a ktoré vám teraz chcem ukázať, a myslím, že k nim nemusím veľa hovoriť. Takže oni budú hovoriť sami za seba, dúfam. Možno spoznáte niektoré z týchto žien. Podľa mňa je zaujímavé celkom na tom sledovať, že každá, čo urobila s tou svojou košelou, ako si ju chytila, ako si povedala, že takto ju budem nosiť ja. Čiže som ich nechala šiť, prešívať, skladať, nič s tým nerobiť, žehliť, čokoľvek, a stačilo to podľa mňa len pozorovať a byť pri tom.